Je tu úplne, ale úplne posledný part z totálnych konverzií a modov pre Wolfenstein 3D. Som rád, že táto miniséria bola taká obľúbená a v poslednom videu mi dokonca jeden z vývojárov módu poďakoval, tak to ma veľmi potešilo. Len informačne dodám, že po Wolfovi sa presuniem k Doomu, kde budem mody brať skôr samostatne, podľa toho, aké budú prepracované, no chcem im dať viac priestoru. No teraz poďme na prvý dnešný mód. Zillion 3D je totálna konverzia Wolfensteina z roku 2014, ktorá akoby vypadla z oka hre Blackstone. Autori sa nechali inšpirovať anime Akai Koudan Zillion z roku 1987. Príbehovo sa hra teda odohráva na planete Maris v roku 2387. Civilizácia Nóza chce spáchať genocídu na ľuďoch, aby mohla naklásť vajíčka a začať sa rozmnožovať na planete. Proti tejto krutej rase bude bojovať jednotka menom White Nuts, v japangličtine ako White Natsu, čiže bieli rytieri, ktorí ovládajú 3 záhadné zbrane Zillionového zbraňového systému. V hre nie je žiadne info o príbehu ani o zbraniach, takže tieto informácie budem čerpať priamo z anime. Čo sa týka zbraní, všetky sú energetické a len sa zvyšuje ich kadencia streľby. Nazvané sú ako Zillion, záhadná zbraň, ktorú vedci nevedia analyzovať ani reprodukovať. Strieľa zvláštnu substanciu, ktorá cieľ rozloží. Ako muníciu používa červené malé kryštály Zillionu. Hlavným protagonistom príbehu je Baron Rix, líder nepriateľských jednotiek. Samotné jednotky sú klasickí vojaci, ktorí sa neskôr budú pohybovať v dopravných prostriedkoch, či budú mať lepšiu výbavu. Na obnovu života budete jesť zdravú stravu ako hambáče, pizzu či hranolky. Hra je celkom ťažká, preto odporúčam začať maximálne s 2 zo 4. Audiovizuálne nemám čo dodať, aj animácie nepriateľov sú super a hra beží veľmi plynulo. Druhým módom je Mutant Blobs from Uranus od Ringmana. Vyšiel v roku 2005 a tentoraz sa dá nájsť aj v hre dostatok informácií o príbehu. Budete hrať za bývalého inžiniera na jednom vesmírnom plavidle, ktorý opravoval veci. Vedci išli zatiaľ hľadať nové formy života na Urán, do hlbín tohto plynného obra a našli kreatúry blob, akýsi slízky organizmus. Keď do nich vedci začali píchať injekcie, tak sa naštvali a začali týchto vedcov jesť. Keďže vedci neboli moc schopní v boji a blobov bolo veľa, veľmi rýchlo ich premohli. Z blobov, ktorí dostali injekciu a mali v sebe veľa chemikálií, sa stali oveľa väčší a nebezpečnejší. Úlohou hry je zničiť ich matku, ktorá ich vytvára. Zo zbraní budete mať svoje peste, ktoré šetria náboje, potom blaster pištol, blaster pušku a blaster kanón. Rovnako ako v predchádzajúcej hry, aj tu sa mení len kadencia. Obtiažnostne je hra trošku ľahšia, no aj tak odporúčam začať 2 zo 4. Nepriatelia sú zelení a veľakrát aj pozadie je zelené, preto je ich ťažšie vidieť. Najlepšia rada, ako vám môžem dať, často ukladajte. Posledným módom je Wolf Island. Ako už názov značí, na Vlčom ostrove budete zabíjať nacistov. Mód vznikol v roku 2013 a vyrobil ho Fragger a obsahuje 30 levelov, novú grafiku a zvuky. Nie je to totálna konverzia v pravom zmysle, pretože si veľa asetov požičiava z originálneho Wolfa.
Príbehovo sa hra odohráva v roku 1946, rok po skončení druhej svetovej vojny. Budete hrať za BJ Blazkoviča, ktorý si prišiel na ostrov oddychnúť konečne po dlhej osobnej vojne, ktorú viedol v originálnych hrách. Jeho loď stroskotá a on samozrejme ako jediný prežije. Zistí, že ostrov okupuje skupina nacistov, ktorí v tajnosti robia temné pokusy. Mod je veľmi ťažký, pretože začínate len so cimitarom. Na začiatku si treba vybrať správny smer, kde budú nepriatelia otočení chrbtom. Keď získate prvú strelnú zbraň, musíte sa naučiť šetriť náboje a strieľať veľmi presne. Ani života na obnovenie tu moc nenájdete. Najťažšími nepriateľmi zo začiatku sú veľmi agilní vlci, no a neskôr prídu aj nejaké chodiace nezničiteľné mŕtvoly. Čo vám poviem.